Oh! Ľudia sú dosť skeptickí, čo sa týka elektromobilov a ich športových vlastností. A vypisujú celkom aj dosť veľa negatívnych komentov. Jo, no určite, to vie ísť len rovno. Električku si nehajte doma. Na elektrinu mi ide kávovar, ne auto. Čo? Elektrika? To má zvuk ako vysavač. Predsa máme tu i30N, i20N, ktoré sú už, dá sa povedať, že legendárne hodeče od Hyundaiu. Najväčšou výzvou pre Hyundai určite je a bolo preniesť toto DNA z tých benzínových hodečov do vysokovýkonných elektromobilov. Podarilo sa im to? Ja som tu na španielskom okruhu, tak poďme to vyskúšať. Hyundai Ioniq 5N a ideme na rýchle jazdy. Máme možnosť Ignition, Supersonic a Evolution, čo sa týka zvuku. Supersonic je ako stíhačka, pri preradení to extrémne buchne, vynikajúce.